Počkejte, tu nám im ukážeme záhradu. Takže Julo a Zuzana, toto je záhrada, tu asi bude nejaký bar a grill, neviem. A tam asi vecko a tu je len také posedenie. Hovorila naposledy na Fringe, tu mali 150 ľudí, ale že 50 je takých comfortable. No a ukážeme vám ešte, kde mohli by sme mať miesto na galériu. Hovorila, že toto všetko môžu tuto vyprázdniť a tu by sme mohli mať pieces a tiež povedali, že môžeme robiť predstavenie v Ali, že zavrie sa celá ulica, tam ako sú tie autá a z tejto druhej strany tiež. A môžeme mať predstavenie vonku, tiež hovorila, že sa môže využiť niektorá z týchto stien na projector na screen, kebyže niečo treba také doplniť. A ešte ideme dovnútra, podívajte. Aby ste to videli aj z tejto strany. A mohli by sme mať vystavenie galérie počas Fringe. Počkaj, zapletla si sami. Dobre? A